roka nejaké historické pramene zachytili, že údajne teda nejakí čínsky alchymisti pri pokuse vytvoriť elixír života skombinovali síru, dusičnan, draselný a proste spravili nejakú zmes, že chceli vymysleť pre cisára, aby proste mal elixír života a večný život. A vlastne trošku sa dočkali takých bombových výsledkov, im to tam vybuchlo celé a spálilo im to tam ich výskumný stolík. No a teda zistili, že to môže mať ale aj nejaký, že teda život to asi nikomu až tak nepredĺží, ale môže to mať nejaký iný potenciál, ironický. Takže vlastne začali s týmto experimentovať, najprv také, že ohňostroja, nejaké rituály, spirituálne, náboženské. A potom vlastne zistili, že keď to dajú do nejakej tuby a do nejakej nádoby alebo do nejakej tuby, tak môžu vlastne nasmerovať tú energiu z toho výbuchu, toho prachu a môžu vlastne to využiť ako zbraň. No a teda vrátime sa k tomu Japonsku, že Japonsko ako je blízko s Čínou a vlastne najmä, jak tam boli mongolské invázie rôzne, tak vlastne v Japonsku sa veľmi skoro dostali tieto strelné zbrane a napríklad potom oni neskôr už na tom poli strelných zbraní zaostali, keď sa to dostalo do Európy, tak Japonci vlastne, oni potom už tak trošku stagnovali, ale importovali potom z Európy tie zbranie a okolo roku 1500 proste sa zaznamenalo, že veľa ako z Portugalska zbraní doniesli a tí samuraji to používali. Lebo samuraji to je taký stereotyp, že proste tie meče a tieto proste klasické zbranie, ale v skutočnosti samuraji boli medzi prvými, čo adaptovali palné zbranie. Ale potom, neskôr, niektorí samuraji nemali moc radi tie zbranie kvôli tomu, že zistili, že tí sedliaci, lebo vlastne samuraji boli tá elitná časť spoločnosti, tá elitná vrstva a vlastne oni mali ten tréning a všetko, tie najlepšie vybavenie, ale zistili, že vlastne hociaký sedliak nepotrebuje nejak extra veľa tréningu, ale zoberie proste pušku a zrazu sa im vyrovná. A zrazu tie rozdiely v tých spoločenských vrstvách boli menšie z hľadiska tej sily. Tak potom už niektorí tí samuraji boli skeptickí voči tomu a sa im to vlastne nepáčilo, že vlastne nejaký sedliak sa vyrovná samurajovi s 10 ročiami tréningu. Ale teda vlastne v súčasnosti, ako potom Japonsko dlho zaostávalo na tom poli tých strelných zbraní, už až tak sa neposúvalo, a skôr tá Európa sa posúvala. No a napríklad aj v druhej svetovej vojne a tak vlastne tam mali ešte také konzervatívne postoje, že však nepotrebujú najlepšie vybavenie zbrane, že oni majú nejakú tradíciu, disciplínu, no tak potom veľmi rýchlo im tie boje nejak zredukovali túto filozofiu. Ale teda v súčasnosti akože nie je tam taká tá kultúra ohľadom zbraní v Japonsku, ako je, no tak o Amerike ani nehovorím, ale tak aj v Európe máme nejaké tradície poľovníctva, športovej streľby a podobne. A v Japonsku to je trochu menej bežné. No a vlastne tým sa dostaneme k tomu, že tým, ako je to menej bežné, tak to vyobrazenie tých zbraní v popkultúre je buď také, že ten vlastne animátor alebo ten scenárista tomu vôbec nerozumie, alebo práve naopak, že teda buď si teda vymýšľa ako svoje fantastické zbranie, čo tiež môže byť zaujímavé v určitom aspekte, alebo naopak ich to tak fascinuje, tým, že to pre nich není bežné v ich končinách, že idú do úplných detailov, takže sú to také veľké, také extrémy. Takže poďme sa teda pozrieť na nejaké príklady, také zopár. Takže prvé som si tu vybral Hellsing, lebo to je proste také fantasy anime, úplne nie je proste nejak založené na realite, alternatívna realita. No a vlastne tie zbranie, je tam aj zopár ako reálnych zbraní, ale my sa pozrieme na teda tieto custom fantasy pištole, ktorá má táto hlavná postava, ktorá je vlastne upír a on loví ďalších upírov. Takže tie zbranie sú prispôsobené tomu, že on je upír a že ich používa proti upírom. Takže toto je jedna z tých zbraní, Hellsing Arms 454 Castle Auto. Neviem, niektorí z vás, možno čo vám pripomína tá silueta, nejakú zbraň z reálneho sveta? Keď dáme si pomôcku trošku. Áno, Colt, presne tak, Colt M1911. Takže ako keby niekto vo Photoshope alebo v skicári roztiahol ten Colt trošku a pridal tam nejaké štilizované prvky a zväčšil ten kaliber. Tu nás som si pripravil aj také porovnanie, že vidíte, toto je nejaká klasická devina, čo sa používa bežne v pištoliach a 454 Castle, to je náš reálny náboj, on sa používa napríklad v Amerike na obranu proti medveďom grizzly. Čiže vidíte, že je extrémne štilizovaná proste zbraň pre upíra, ktorý loví upírov a dokonca aj teda tá strela je zo striebra, aby vlastne bola účinná proti upírom. Čiže je to taká zaujímavá, taký mix tej mytológie a
týchto prvkov s modernými zbraňami. No ale keď sa nám toto zdalo, že je extrémne, tak to ešte nič, lebo potom došlo tam k upgradeu jeho zbrane a tu nám vidíme Helsing Arms 13 mm Anti-Prick Combat Pistol, že on vlastne, tá postava si uvedomila, že tá jeho pištol není až tak efektívna proti upírom, tak potrebuje ešte niečo silnejšie a teda zvýšil kaliber. Ja tu mám dokonca pre vás na porovnanie, že 13 mm, ako to je priemer toho náboja, tak tu nám máte jeden, ako toto je asi najväčší revolverový, to je iba prázdna nábojnica, nebojte sa, bez sprachu, bez ničoho. Tak najväčší taký revolverový náboj je toto, 500 Smith & Wesson, a vlastne to je 12,7 mm cca priemer, a toto je 13 mm ešte väčší náboj, čiže úplný proste kanón, môžete si dať kolovať. No, takže vidíte, že je extrémne akože štilizovaná zbraň, zaujímavá, no a dokonca používa nejaké, tam bolo v tom lore, že nejaké výbušné strely s ortuťou a postriebrené a že každý náboj je posvetený, aby vlastne fungoval na tých upírov. Takže, samozrejme, tá zbraň váži 16 kg, takže nie je to pre žiadneho smrteľníka, teda možno Tomáša, lebo on teraz došiel aj z posilky, takže on by to zvládol, ale bežný smrteľník by to nezvládol. No a ešte je taká drobná zaujímavosť, že vlastne on prebíha tak sporadicky v tých scénách, že tá zbraň by mala mať kapacitu, myslím, že 6 nábojov tam ukazovali, ale že on niekedy vystrelí 15-40 nábojov a potom tvorca tej mangy, on sa k tomu tak vtipne vyjadril, že asi je to nejaká Schrödingerová zbraň, ktorá má náboje dovtedy, kým strelec verí, že sú v nej náboje a prebije proste, keď si myslí, že už by mohol prebiť. Takže ideme ďalej. No, takže potom trošku do kontrastu. Tu máme anime Black Lagoon, a to už proste, toto zase nejaký kontrast, že tuto nie sú nejaké fantasy prvky, toto je proste akože také klasické akčné anime, založené v reálnom svete, jedná sa teda o nejakých, je tam nejaká skupinka žoldnierov, ktorí majú rôzne pochybné dobrodružstva a je to taká zaujímavá kombinácia aj toho, že to, čo vidíte aj bežne v akčných filmoch, že sú tam reálne zbrane z reálneho sveta, aj cca proste fungujú ako reálne zbrane, ale tie prestrelky a tá samotná akcia a použitie tých zbraní je často také trošku absurdné, ale je to veľmi zaujímavé. A vidíte, že napríklad z takých tých hlavných zbraní, čo sú tam vyobrazené, tak toto je jedna z tých hlavných postav, to je Revy, a ona vlastne používa taká talianská pištol, že Beretta, to je jedna z takých tých klasických vojenských pištolí. No a ona má teda dve tie pištole, má aj custom made, má tam nejaké vygravírovanie, výzdoby na tom, má tam ten ikonický nápis, že Sword Cutlass, že Cutlass je nejaká akože mečová dýka alebo vlastne niečo. No a teda používa dve pištole naraz. No a často sa ma aj niekedy ľudia pýtajú, že, lebo to vidíme často vo filmoch, hrách, že jak moc reálne je, že by niekto používal dve pištole naraz. No akože dá sa to, je to ako úplne doable. Aj som si to skúšal zo srandy, ale proste není zmysel, že prečo by ste to robili, lebo vlastne tým, jak stratíte tú presnosť a kontrolu nad tou zbraňou a nemôžete nové mieriť, tak viac sa vám oplatí proste mať jednu pištolu a prebíjať ju a to je oveľa praktickejšie, ale samozrejme je to o tom cool faktore, takže to je to hlavné na tom. A aby som teda dal to aj trošku sme našli niečo v tej realite, tak kedysi, keď ešte neboli nábojové zbrane, tak napríklad Piráti, tí boli známi tým, že proste mali veľa pištolí na sebe a vystrelili a odhodili ju a proste vytiahli ďalšiu. Alebo aj na divokom západe boli zaznamenané, že proste nosili dva revolvery, niektorí známi tí šútri. Ale bolo to skôr väčšinou tak, že on vystrieľal z jedného, odložil ho a vytiahol druhý revolver a z toho vystrieľal. Že nebolo to, že vystrieľal s dvoma naraz väčšinou. Ale teda je to v tom cool faktore a čo musím oceniť je, že na rozdiel od toho Helsingu, tak tu vidíme normálne akože prebíjanie, že väčšinou v tých scénach naozaj ten zásobník má takú kapacitu, ako je taký nerdovský detail a že také originálne spôsoby prebíjania, že vidíte, zásobník drží v zuboch, si ho vloží do pištole, lebo v druhej ruke má druhú pištol a potom si to pritlačí o líce, aby zasunula tam ten zásobník. Čiže akože veľmi originálny spôsob. No a taktiež som ocenil, že tam boli niektoré veľmi zaujímavé zbrane, ktoré bežne nevidíte, ani vo filmoch, ani v hrách, ani nikde, ale teda sú to reálne zbrane. Neviem, či niekto z vás pozná túto zbraň. Ona vychádza teda z Kalašníkova, ale nie je to ako ten klasický Kalašníkov. Dám vám možno aj takúto fotku. Že je to teda APS
automat podvodný špeciálny, teda podvodný akože nie, že vám zavolá, že máte vírus vo Windowse a musíte mu nadiktovať gift kartu, ale podvodný akože sa používa podvodov a že tie náboje sú špeciálne prispôsobené tomu, aby vedela tá zbraň strieľať podvodov. Takže to je tiež proste také zaujímavé, keď si vyslovene tí tvorcovia vyberú nejaké zbranie, ktoré nie sú bežne proste videné. Potom ďalšie anime s tematikou zbraní, ktoré obsahuje zbranie, čo ma zaujalo, tak je tento space western s takými prvkami komédie a to je Trigun. A to je veľmi zaujímavé aj tou postavou, lebo vlastne hlavná postava je tento Watch the Stampede a on je akože nejaký legendárny sharpshooter, že proste je známy svojimi zručnosťami so zbraňou a je obávaný po celej planéte a je vypísané sú na jeho rôzne odmeny za jeho dolapenie alebo eliminovanie. Ale v skutočnosti on je úplný pacifista, on nechce proste zabíjať ľudí a proste ten svoj revolver on používa na to, aby buď zastrašil súperov, alebo aby ich zranil. A proste on sa snaží práve že pomáhať ľuďom a zachraňovať ich. A veľmi sa mi teda páčila tá myšlienka, že vlastne vyobrazili, že ako zbranie môžu naopak byť používané na záchranu životov a ochranu proste ľudí. A teda poďme sa bližšie pozrieť, že čo to vlastne používa. Ďakujem. No, takže toto je úplne fiktívny revolver a veľmi sa mi páči ten dizajn, lebo je celkom ťažké urobiť sci-fi revolver, aby ceca akože vyzeral, že dáva zmysel. Ale dajú sa v ňom nájsť prvky z nejakých iných zbraní. Neviem, či niekto pozná nejakú z týchto zbraní, ale sú to veľmi níž zbranie, že asi to väčšina ľudí nepozná ani takých, čo sa vyzná do tých zbraní. Tá spodná, ne? Tá je, čo to je? Jednoroze, či jak to má, není to tá talianska, či jaká to? Áno, je to talianská pištol Mateba Unica. Teraz je modernejšia komerčná verzia je Chiappa. Ale áno, toto je veľmi málo známy ruský revolver MP412 Rex. On to pripomína najmä tým spôsobom nabíjania, že on sa tak zalamuje pri nabíjaní. A tá Mateba Unica to zase pripomína aj siluetou, ale aj tým, že vlastne ten revolver strieľa zo spodnej komory. Že väčšina revolverov strieľa z hornej komory, ale tento Vešov revolver, aj teda tento reálny revolver, strieľajú zo spodnej komory, takže tá hlaveň není tu, ale hlaveň je tu. A vlastne to pomôže lepšie zvládať ten spätný raz, lebo tá os hlavne je trošku lepšie na tú ruku. Ale teda, a ešte čo ma zaujalo, takže používa náboj 45 Long Colt, je to aj napísané na tom jeho revolveri, čo je náboj ešte z divokého západu, jeden z prvých takých známych revolverových nábojov, ale samozrejme on teda údajne používa nejakú modernizovanú, ultrasilnú verziu tohoto náboja. Ale ináč vlastne toto vidíte, že toto je napríklad revolver, ktorý vtedy na divokom západe používal tento náboj. Takže zaujímavý proste taký mashup všetkého možného, aby z toho vznikol takýto sci-fi revolver. No, ale ešte zaujímavejší je ďalší charakter, ktorý sa to objavil, teda minimálne čo sa týka arzenálu, lebo tento kňaz používa tento tzv. Punisher, neviem, jak by som to presne opísal, je to kríž, ktorý má na jednej strane raketomet a na druhej strane má gulomet a na boku má uskladňovací priestor na 5 pištolí, ktoré boli označené ako Greater Single Hand 2043. Opäť vám to možno bude pripomínať Colt M1911, čo je zjavná inšpirácia. Ale teda táto vec, proste k tomu nemám úplne slov a akože je to úplne že extrémne a asi nenájdeme žiadnu paralelu z reálneho života, ale akože musíme nechať, že veľmi originálny nápad, že toto som ešte nevidel, ale zo zjavných proste dôvodov aj ohľadom bezpečnosti, aj praktickosti, aj ergonómie, asi niečo také by nebolo úplne zreplikovateľné v reálnom živote. Ale tým sa ešte tie absurdnosti nekončia, lebo potom sú tu dve tieto ďalšie postavy poisťovacie agentky. Jedna má pod plášťom uskladňovací priestor na asi 30 alebo 40 týchto malých Deringerov. Deringer je vlastne taká maličká pištol, väčšinou na 1 alebo 2 výstrely. A potom jej kolegyňa Millie má nejaký fiktívny rotačný kanón, ktorý vystreluje také veci, čo sa roztvoria do štvorca a malo by to byť akože nesmrtiaca zbraň, ktorá paralizuje ľudí. Takže toto akože jediné, čo sa tam nájsť v podobu, že rotačné hlavne, že minigun, blablabla, Gatling gun,
ale ináč proste to nemá nič podobu z reálneho života, ale opäť veľmi originálny nápad. No, potom, toto je moja srdcovka, niektorí si mohli tipnúť, takže Cowboy Bebop, to je taký veľmi obľúbený space western, ktorý sa zameriava na teda hlavne tohto hlavného charaktera, ktorý je Bounty Hunter a teda loví proste zločincov za peniaze a jeho crew. A teda napriek tomu, že sa to odohráva v budúcnosti, je to úplne ako, že sci-fi, sú tam vesmírne lode, cestovanie vesmírom, po planetách a tak ďalej, tak všetky zbranie, alebo teda myslím, že drvivá väčšina tých zbraní, tak sú reálne zbranie a veľmi detailne a realisticky vyobrazené. Takže to sa mi veľmi páčila taká kombinácia. No a dokonca tento charakter ma inšpiroval, aby som si tú zbraň kúpil v reálnom živote. Tento, neviem, či niektorí to poznáte. Je to taká menej známa zbraň, ona je inšpirovaná československou pištolou. Je to Jericho 941, je to vlastne izraelská pištol, vojenská. A má takú veľmi zaujímavú siluetu, ona je inšpirovaná československou pištolou, ale má to také, ale viacej sa mi páči proste design. Toto je ďalšia postava Faye, tá má zase, neviem, asi niektorí budete vedieť, čo sa jedná. Áno, je to Glock 30, čiže kompaktná. Je to vlastne malý, teraz sme aj s priateľkou riešili, že kde tú pištol vlastne skrýva v tom svojom oblečení. Ale jedná sa teda o veľmi maličkú kompaktnú pištol, ale používa celkom silný náboj 45 ACP, čiže to značí, že musí sa jednať od nejakého skúsenejšieho strelca na takú malú pištol, aby zvládala vlastne 45. No a toto je vlastne ďalšia postava Jet a ten používa Walter P99. Vlastne všetky tieto zbranie sú veľmi, veľmi detailne akože zobrazené v celom tom anime, aj tie prestrelky akože sú veľmi ako detailné. Takže to sa mi veľmi páčilo. No a potom, čo tu mám také viacej také niche anime, keď už sme teda pri toto je vyslovene zamerané na zbrane, Jormungand, lebo vlastne celé sa to točí okolo tejto obchodníčky so zbraňami a jej týmu žoltnierov a toto je vlastne vyslovene nerdovské, akože a je tam aj proste veľa akcie. Nie vždycky je tá akcia realistická, ale často sú tam naozaj akože taktické prvky a taktika a veľmi akože zaujímavý výber zbraní a môžeme sa teda pozrieť, takže toto je Jonah, detský vojak, nepýtajte sa na morálnosť tejto crew, ale toto je, neviem, či niekto poznáte túto zbraň, toto je opäť niečo také menej známe, trošku. Blízko, je to belgické, ale je to veľmi podobné Galenu, je to belgické FNC, a možno už viacej ľudí bude poznať toto, to už je také známejšie. Presne tak, je to G36, čiže nemecká útočná puška, potom ďalej tu máme toto tiež veľa ľuďom niečo napovie, táto silueta, Steyr Aug, presne tak, rakúska útočná puška. A toto je taká tiež akože viacej taká nič vec. Keď poviete Colt 1911, by ste asi tipli, aj ja by som to tipol, ale je to Sig Sauer GSR, ktorý vychádza z toho Coltu, takže zase taká nerdovská vec. Ale to nie je všetko, lebo je tam prilepený k tomu, alebo teda namontovaný, je tam aj nožík z nejakého dôvodu. Takže toto je také niečo možno menej realistické. Ináč bajonety na pištole existujú, ale je to čisto nejaká štilistická vec. Čiže táto teta tam má aj bodák na tých svojich dvoch pištoliach. Takže opäť máme dual wielding, ale keby sa vám dual wielding nestal do skúr, tak ešte k tomu aj nožíky. Takže vidíte, že proste ten výber zbraní je taký veľmi nerdovský, ale také zároveň sú to proste zbranie, ktoré v tom prostredí by sa reálne mohli nachádzať. A že proste vidno, že tá postava je dealerka zbraní a že proste sa vyzná sa vlastne do toho a podľa toho aj vyberá zbranie. A to nasvedčuje aj tomu, že od nejakej epizódy, že predtým vlastne každá postava používala nejaké iné zbranie, čo ináč mne sa dosť páči aj v anime, aj vo filmoch, lebo proste často, ako sme aj predtým videli, že tie zbranie môžu odzrkadľovať osobnosť tej postavy. V prípade hlavne napríklad ten Vash the Stampede z toho Triganu, alebo aj ten z Helsinku, takže, ale tu predstavená štandardizácia má nejaký význam, že vlastne ona sa rozhodla od nejakej epizódy, že celý jej tým bude používať jednu útočnú pušku a jednu pištol, budú každý mať akože tento set, aby vlastne mali zameniteľné zásobníky a zameniteľné náboje. Takže bude väčšia štandardizácia. Čo sa vlastne robí v realite v prípade všetkých vlastne jednotiek bojových. No a neviem, či niekto toto pozná, toto je opäť akože veľmi taká menej známa vec.
je to vlastne Makbul Masada ACR, čiže ďalšia vlastne taká modulárna útočná puška, ktorá sa až tak veľmi nepoužíva, ale je to proste niečo, čo by presne sedelo na tú postavu, že niekto, kto má prístup k takému arzenálu a k takým vedomostiam, že mohol by niečo také mať. Ale opäť tu máme nejaké ale trošku aj absurdnejšie príklady. Takže toto je, neviem, či niekto pozná. Áno, to je ČZ, presne. ČZ je inšpirovaná Walterom. Je to ČZ-52 a je to vlastne československá pištol, ale opäť samozrejme nemohol by to byť len tak, je k nej ešte primontovaný nožík, však prečo nie? Musíme mať aj nožík na pištoli. No a československé, alebo teda české korene týmto nekončia, lebo prvýkrát, čo som ináč videl v anime túto pištol, alebo teda hoci kde, čo som ju videl, tak toto je vlastne ČZ-100, čiže prvá polymerová pištol od českej zbrojovky. Čiže, a to som si normálne musel googliť o tom, a že som sa to zrovna z anime dozvedel, tak to ma prekvapilo, milo. Takže vidíte, že naozaj taký fajnšmekerský taký výber, že vidíte tam, že ten, čo to robil, že naozaj sa tak tomu vyžíval a proste vybral aj také veci, že dávajú zmysel. No a teraz ešte tu máme na záver, možno zase by sme prešli k takým trošku odľahčujúcim veciam, mám tu také mierne zase bizarnejšie prípady. Takže toto anime, Sabagebu, tam sa vlastne ani nejedná o reálne zbrane, tam sa vlastne jedná, akože to je airsoftový klub, ale oni si predstavujú, že sú to reálne zbrane a sú do toho zakomponované fakty o reálnych zbraniach a vlastne oni si tie postavy hlavné si predstavujú, všetko tu je oheň a výstrely a krv a proste, že to je všetko vlastne v hlavách tých hlavných postav, ale vlastne v skutočnosti je to akože airsoft. Ale toto je taká akože bizarná myšlienka, ale celé to anime je ešte úplne bizarnejšie, že proste má to také prvky všeličoho. Ale čo sa mi napríklad páčilo, že skoro každá epizóda je paródia, alebo buď na jeden, alebo viacero proste filmov, či už Terminátor, alebo Mad Max, alebo proste alebo Predator. A proste sú tam tak subtly zakomponované tie všelijaké referencie a tiež je tam akože zaujímavý výber. No a čo ma napríklad presvedčilo, aby som si to pozrel, túto vec, je proste táto celá sekvencia, je vlastne toto zvieratko, ktoré neviem úplne, jak by som ho pomenoval alebo identifikoval, sa snaží zachrániť kraba, ktorého sa pokúšali upiecť, tým, že proste ich tam všetkých akože vystrieľava a uteká s tým krabom preč, až to dojde do sekcie, kde vlastne tento pán mu podáva tento československý samopal, pozrieme sa na to. Áno, tak, Škorpión vzor 61. Takže toto je taký veľmi populárny československý samopal. Myslím, že aj doteraz ho používajú niekde zbor väzenskej justičnej stráže, alebo neviem, akože to je strašne akože starý samopal, ale doteraz sa používa. Na západe je dokonca není niekedy klasifikovaný ani úplne akože taký klasický samopal, ale skôr automatická pištol, lebo on je proste strašne malý a je robený, aby sa dal dať do púzdra. Čiže je tam proste tiež taká história v tom, ale často akože sa ocitne vo filmoch a seriáloch, takže to nie je až tak nezvyčajné ho tam vidieť, ale ten kontext toho je trošku nezvyčajný, lebo vlastne tento pán má nekonečnú zásobu týchto samopalov a podáva to tomuto zvieratku, on sa volá, že Platy. Je to asi loosely založené na ptákopískovi. A vlastne, áno, nemám čo k tomu dodať. A čo sa ešte ďalšia zaujímavá vec, že tak, jak sme predtým sa rozprávali o tom prebíjaní s pištolou jednou rukou, alebo keď niekto drží dve pištole, alebo keď s jednou rukou prebíja, tak tuto je vlastne referencia taká vtipná na proste tie filmy alebo hry, kde proste to prebíjanie je také, že buď off the camera, že to nejak neriešia, alebo je to komplikované naanimovať, alebo vôbec vyriešiť, že ako sa to dalo spraviť. Tak tu na proste, keď sa, neviem, či to je vidno, ale že vidíte, že tá postava ide na motorke a jednou rukou drží riadidla a druhou rukou má ten Desert Eagle. Už som teda prezradil, čo sa jedná, ale myslím, že veľa z vás by to pochopilo, lebo toto je vlastne, no dobre, vrátim sa k tomu. No tak ona prebíja vlastne spôsobom, že z rukava sa jej teleportuje zásobník. Je to akože, tuto neviem, či to vidíte, ale to je vidíte, že ten zásobník prechádza z jej rukava spod predlaktia do tej pištole. Môžem? Že to je asi odkaz na Equilibrium.
To je taký film ten, čo hral Batmana, tú trilógiu. Tak on tam bol a toto tiež robí, ale nebolo to, že na náboje, ale tam mu to taký mechanizmus tam bol a vždycky mu to vysunulo zásobník a potom išiel dál. Tak to môže byť odkaz na to, podľa mňa. Hej, áno, to máte asi... Tak ďakujem veľmi pekne za túto vsúku. Tak áno, vidíte, že proste oni vlastne takýmto spôsobom parodujú rôzne filmy, seriály, ale akože to sa mi tam páčili, tieto prvky. Christian Bale, tak to je on. Áno, takže vlastne ďakujem vám, je to teda paródia na Equilibrium. No a vlastne celé to anime sa kompletne nesie v tomto duchu a ja vždycky tak akože zápasím s tou myšlenkou, že či to doporučiť ľuďom, lebo ono je to divné aj po iných stránkach, na to vás musím pripraviť. Je to proste také oproti tým všetkým ostatným veciam, akože všetky tie veci sú do nejakej miery divné, áno, však je to anime. Ale toto je divné aj proste po takých akože tých iných stránkach, takže, ale myslím, že to stojí za to pozrieť za tie scénky a ja som sa párkrát na to dobre zabavil, takže v princípe doporučujem, ale ešte najabsurdnejšiu proste vec, ktorú by som sa bál hocikomu doporučovať a ktorú som rozmýšľal, že či to naozaj mám zaradiť do tejto prednášky, tak, ale nejaké som to tam zaradil, lebo proste to sem patrí, tak je toto anime Upote. A všetko, čo sme si hovorili predtým, že ako proste niektorí tí tvorcovia, že vidno, že sú nerdi na zbranie a že vyznajú sa do toho a proste tam dávajú tie svoje obľúbené zbranie nejak do toho aj nejaké zaujímavé a tak toto je proste o mnoho úrovní vyššie, lebo tu na všetky hlavné postavy sú personifikáciou útočných pušiek. A keď sa ma pýtať, že ako to myslím, to sa nedá ani úplne vysvetliť. Proste tie postavy sú útočnými puškami, ale a prejavuje sa to takými zvláštnymi spôsobmi, že teda mimo toho, že si vedia tú útočnú pušku, ktorú reprezentujú, vyčarovať zo vzduchu, tak vlastne oni majú ich osobnosť a ich telesné aj psychické vlastnosti vyplývajú z vlastnosti tej danej útočnej pušky, ktorú reprezentujú. Máme tu napríklad belgickú FNC, americkú M16A4 a také, že vlastne jednak aj tú národnosť to reprezentuje, ale napríklad máme tu, že L85A1, čo je vlastne britská útočná puška, ktorá bola známa tým, že ona sa dosť kazila, hlavne tie prvé verzie, že vypadávali tam zásobníky, kazili sa tie záchyty zásobníku, mali to nejaké závady. Potom Nemci tú zbraň prepracovali, nemecká firma Heckler & Koch a teraz by to malo byť relatívne v pohode. Ale tá zbraň už má proste na veky poškvrnenú povesť, že proste to není ideálna zbraň. Doteraz sa používa vo Veľkej Británii, ale už sa používajú hlavne tie novšie verzie, kde by mali byť väčšina tých vecí opravených a už sa snažia aj to postupne nahradiť, že napríklad britské špeciálne jednotky už používajú iné pušky. Ale teda toto aj vidíte, keď si pozriete niekde, jak tam kráľovná ide na tých pochodoch, alebo tam sú tie ceremónie, tak aj tí vojaci väčšinou majú tie L85, tí britskí. No ale teda táto zbraň je známa tým, že sa kazí. Teda toto je tam vyobrazené tak, že proste túto postavu proste napríklad často ju bolí brucho, alebo proste má nejaké problémy a proste je celá taká rozklepaná a proste odzrkadluje sa to na jej osobnosti. No a vlastne tam je to, nechcem úplne, nezachádzať do takých úplne divných vecí, ale ináč je tu dobre vyobrazené, že reálne závady, že sa s tou puškou dejú, že napríklad toto je tzv. Stovepipe, že to sa vám stane, keď máte nejakú závadu, že tá zbraň nevyhodí úplne tú prázdnu nábojnicu a ostane tam vlastne zaseknutá vlastne prázdna nábojnica v tom závere a tým pádom tá zbraň nevie fungovať. A toto je double feed, čiže vlastne dve náboje sa vlastne tlačia do jednej dierky, takže vlastne tiež sa tá zbraň vlastne zasekne a ten mold sa nezavre. Takže to je tam všetko ako vysvetlené. No, ale keď sa k tomu ešte vrátim, tak vlastne tie aj fyzické proporcie, že napríklad tá pažba zbrane v tomto anime reprezentuje zadnú časť tela postav a vlastne podľa toho je aj tá postava urobená. A spúšťový mechanizmus reprezentuje reprodukčný trakt. Nebudeme zachádzať ďalej do týchto, proste je to extrémne divné a je to proste kombinácia divného slice of life s takými klasickými nejakými úchylnými prvkami a zároveň s kombináciou dokumentu o strelných zbraniach a o ich histórii a funkčnosti. Takže, tak by som to zhrnul.
Áno, a ešte taká zaujímavá vtipná vec, čo mi prišla, že vlastne útočné pušky sú vlastne stredná škola, samopaly sú základná škola a bojové pušky s full size nábojom sú vysoká škola. No vlastne teda vy ste pochopili, tí čo ako nevedia, tak vlastne samopal je automatická zbraň, čo používa pištolový náboj, čiže má menšie náboje. Útočná puška je zbraň, ktorá používa náboj strednej sily, to nazvime, a vlastne potom sú tam full size náboje, bojové pušky, ktoré vlastne sú reprezentované akože vysokou školou. Takže ako to bolo také zaujímavé. No a z nejakého dôvodu všetky izraelské zbrane, ako tu nás spomínaný Galil, čo niekto spomínal, tak majú mačacie ušká a proste sú to mačkoženy. Lebo prečo nie. Takže takto sme mali trošku taký absurdný záver, teda prešli sme si anime realistické, anime fantastické, sci-fi zbranie, reálne zbranie, rôzne použitie zbraní a aj veci, ktoré... Áno, takže ak máte niekto nejaké otázky, tak kľudne nech sa páči. Ja by som poprosil, keby si mi mohol ešte raz, prosím ťa, vysvetliť rozdiel medzi tými strednou školou a vysokou školou, tými nábojmi, nejako som nepochopil ten kus. Áno, vlastne pôvodne vznikli, bojové pušky boli skorej než útočné pušky. Bojová puška je vlastne, teda s full size nábojom, to je vlastne zbraň, ktorá používa normálny puškový náboj. A vlastne to sa používalo v prvej svetovej vojne a potom postupne aj predtým. A postupne zistili, že vlastne my nepotrebujeme mať až také silné náboje, lebo tie boje sa väčšinou odohrávajú na 100-200 metrov. A radšej potrebujeme niečo, čo bude ľahšie ovládateľné, ľahšie a čo bude môcť rýchlejšie strieľať a používať akože viacej zásobníkov, aby sme mohli nosiť u seba, aby to nebolo tak ťažké. Ale zároveň samopal sa na tú rovnu nehodí, lebo ten je zase moc malý a moc slabý na tých 100-200 metrov. Takže potom sa prišlo s konceptom útočnej pušky, ktorá je vlastne takým kompromisom. Že máš zbraň, ktorá je relatívne ľahká a relatívne proste prenosná, ovládateľná s nízkym spätným rázom, ale zároveň proste furt má potentný náboj, ktorý proste dokáže tých pár stovek metrov účinne preletieť a dá sa proste... Je to veľmi univerzálna zbraň, vlastne dneska každá relevantná armáda na svete používa ako hlavnú zbraň útočnú pušku. Na Slovensku máme ešte staré vzor 58, teraz si budeme meniť možno za tie americké zbrane alebo za české Breny. A tak ďalej. V Amerike majú M16, tie už tiež ako M4, tie tiež už sa snažia pomaly vymeniť, ale vlastne tá útočná puška to je najrozšírenejší typ zbraní. Čiže to je tá akože v tomto anime akože tá stredná škola. Takže tak. Ja mám poznámku na L85. Toto spomínali ste, že aj jednotka, akože prvá generácia, akože sa často pokazovala a nefungovala, tak dostala prezivku Civil Servant z faktu, že akože nefungovala toľko, ale vojaci aj tak to museli nosiť, lebo bola to jedna puška, ktorá bola daná im v tom čase, tak do toho. Ale jo, ja si myslím, že dvojka a trojka sú oveľa lepšie z faktu, že Aničke ich opraví tam tiež tak. Áno, samozrejme, to je úplná pravda, ďakujem za dotaz. No samozrejme, áno, ten radový vojak, on si nemôže moc vyberať, on proste dostane to, čo mu pridelia a keď tá armáda nemá proste rozpočet, aby sa to hneď menilo, tak proste bude to musieť vláčiť so sebou, pokiaľ nie je nejaký špeciálny jednotka alebo niečo. Ale to, ako ste spomínali, tá A2, to už proste sú tie A3, to sú už tie vylepšené varianty. Už tí vlastne Nemci sa na to pozreli a im to museli trošku opraviť a bolo s tým dosť roboty. Ale áno, úplne súhlasím. Mám otázku k tej nábojnici, ktorá sa dávala polovať. To bol 0,45 kaliber. Nie, to bolo 0,5, takže 12,7 mm. Má Desert rovnaký kaliber, Desert Eagle. A Desert Eagle má rovnaký priemer, Desert Eagle je 50 Action Express, to je 500 Smith & Wesson. Priemer je rovnaký, akože rúbka, áno, to je 12,7 mm, ale toto je dlhšia nábojnica, toto je výkonnejšie. Lebo toto sa používa v revolveri Smith & Wesson a Desert Eagle má ten pištolový, takže toto je silnejšie než Desert Eagle. Môžem vám to aj kľudne. Dobre, čiže... Možno ešte dodatok ku Trigun, novšej verzii anime, ktorý vyšlo minulý rok, pred 2 rokmi alebo tak nejak, tam už má 0,22, čiže už má vlastne
Maloráčku. Maloráčku, presne. Áno, to som tiež niekde čítal, že vlastne v tej novej verzie ten veš, že on má vlastne veľmi maličký náboj, taký, čo sa používa väčšinou na športovú strelbu a aj debatovali o nejakých fórach o tom, lebo ako, že vlastne dáva to zmysel, lebo on nechce zabíjať ľudí. On ich chce pri najväčšom zraniť alebo zastrašiť a vlastne ten náboj dáva zmysel. Ale keď som sa pozeral na ten model tej zbrane, že moc mi to nesedelo proporčne, to je zase druhá vec. Dobre, takže ak teda nie sú ďalšie otázky,